to si ty, čo chceš tie dvere vyvaliť? No, však keby si nebol môj kamarát, tak by som ti ich aj fakt vyvalil. Čo je? Ty, šumne sa pýtam, šumne. Urob sebe poriadok s to tú malú nabudenú policajtku. Počkaj, to hovoríš o Larise? Čo sa stalo? Nič, nič. Len nás s otcom na 3 hodiny zastavila, bože, nás takto udal. Kto? No to, že to je jedno, ne? Ale vieš, ak si to užívala? Vymetala von pol motora. A keď nič nenašla, tak si vymyslela pokutu za lekárničku a trojuholník. Vymyslela? To znamená, že by ste mali všetko? Nemali. No ale kto v Krivom nosí lekárničku a trojuholník? Ja. No, ty, no, lebo ty si syn Fizla. Počkaj, teraz nechápem. Takže Fizlové deti majú nosiť lekárničku a trojuholník, ale ty nemusíš? Čakaj, to sebe robíš zo mňa srandu? Ale bože, tak ti dala pokutu, no a čo? Dobre vieš, že je to poctivka. Sluchaj, dobre, zabudni na to, ale hej? Čo odo mňa chceš? Čo ťa mám ľutovať, alebo ti mám tú pokutu preplatiť? Krišo, dobre, ja chápem, že sebe ochraňuješ čajočku, hej? Ale my dvaja sme kamaráti, ne? My sme si už čo to preskakali. To akože budeme teraz takto fungovať? Dobre, znáš čo? Zochap tak, užívaj si s frajerkou. A zabudni na to, že som tu bol. Sergej, no...